Štvalo by ma to. Žena je silnejší super ako chlap. Porozprávaš sa s Borisom? Neviem ale vôbec, čo mu poviem. Nedozmyšľaj, nechaj seba plávať s prúdom, nech ťa rieka unáša. Nezatváraj, budeš sama v sebe samej až do rána. A ja tiež. Nikto nikdy nepovie ti, kde je pravda. Nie sme svätí, sme len my. Nikto nikdy nepovie ti, prečo dýchaš, sama zistíš správny čas. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, pán primár. Aspoň takto.